Adventný televíkend bude opäť iný a podobne štedrý ako deň, ktorý nás čaká o 3 týždne. Máme pre vás viaceré ceny v podobe horskej literatúry alebo predmetov do prírody s logom televíkendu. No určite najviac vás poteší skvelý pobyt v našom top lyžiarskom stredisku Jasná. Presnejšie dvojdňový víkendový pobyt s polpenziou pre 2 osoby v Ekošport hoteli Björnsonka. Zadanie súťažnej úlohy je pritom celkom jednoduché a zvládnutelné pre každého. Radi by sme od vás získali tipy na reportáže, teda ktoré slovenské miesto alebo mesto či obec, hoci aj kopec, by si zaslúžili viac pozornosti a návštevnosti. Možno miesto, kam aj vy osobne najradšej chodíte. Či napíšete, odfotíte, nakreslíte alebo inak odprezentujete váš nápad, to už nechávame na vás. Dôležité je, aby ste to stihli do mikulášskeho útorka do poludnia, pretože už o týždeň sa dozviete meno víťaza. Vaše odpovede posielajte na Facebooku vo forme správy alebo e-mailom na televikend@rtvs.sk. Prípadne, ak chcete vaše nápady na krásne miesta, môžete priniesť aj osobne. Staňte sa spolutvorcami televíkendu a pritom vyhrajte nezabudnutelné chvíle na Björnsonke v Jasnej. Kým sa rozlúčime, ešte máme pre vás tip na rozhlasové potulky. Vždy v sobotu ráno po 9:00 môžete v Rádiu Slovensko počúvať Rádio Víkend s aktualitami zo slovenských hôr. Okrem toho vás v priebehu mesiaca december vezmu aj na hrad Pajštún, ktorý je mekou bratislavských lescov. A priamo na štedrý deň sa môžete započúvať do rozprávania o hviezdach. Komu tie hviezdy budú naklonené v našej súťaži, dozvieme sa už o týždeň pri televíkende. Buďte s nami pri tom.